On mal úžasnú zárputilosť. On vyrastal tu v jame na Kvetnej v Bratislave a ten jeho životný zápas bol... On si povie mi, že môj životný zápas bol, keď proti s Bezákom prehrávali 9-1. S tenisovou loptičkou v jame 3-3. Dokonca boli oslabení a vyhrali ten zápas 10-9. Samozrejme, hokej sme hrávali veľa, proste na ulici. Nemal som korčule, tak väčšinou v teniskách alebo v baganžách. Na korčule jednoducho neboli peniaze. Ale keď vyberali, som sa išiel, vtedy som asi už rok korčuloval. Rok, možno 4-5 krát v živote. A mal som to šťastie, že ja som tam bol proste asi nejaký 15. september. Bol taký ten cut-off, taký proste ten limit a ja som bol o 3 dní som ešte pasoval, ináč by som hokej nehral. Peter Šťastný zažil v bratislavskom Slovane raketový vzostup. Vynikal už medzi žiakmi. Ako 17-ročný sa v roku 1973 objavil v prvej lige a s dorastom vyhral 2 tituly. Hrať ligu, byť majstrom Československa v doraste a hrať s Nedománskym, ktorý ja som tedy považoval za najlepšieho proste amatérskeho medzinárodného hokejistu na svete. A to bolo niečo proste nepredstaviteľné. Peter hokejovo rástol po boku staršieho brata Mariána, ktorý patril medzi opory Slovana. Keď do tímu v roku 1976 pribudol najmladší brat Anton, vznikol bratský útok, ktorý v Československej lige nemal konkurenciu. Šťaváci, ako ich spoluhráči prezývali, boli hlavnou ofenzívnou silou mužstva. Nás dal tréner spolu nie hneď, najprv dal brata do centra, mňa na krídlo. Si mysleli, ako v centri musí byť dôležitý hráč, ale potom, keď to vymenil, zrazu to začalo ísť. A úžasne sa nám darilo. Brat nikdy nedal ani len približne toľko gólov, ako dal tú sezónu. Patril medzi najlepších hráčov v Československu. A ja som sa zrazu z 18, kde ma vyhodili, kde ma nechceli, Československej, dostal do 20 do prvého útoku. Tak on bol prakticky mozog toho útoku. Rozdával puky Marianovi na pravú stranu aj Tónovi. Základ, to, čo má byť základné pevné, to sme mali spolu, proste silné charakterové črty, vôľové vlastnosti, aj technicky dobre vybavení. Ale prečo sme fungovali, že každý sme mali nejaký iný element, ktorý sme doniesli do tej trojice a Stanley proste bol zodpovedný, plnil si tú úlohu toho braniaceho ľavého krídla. Ja som to niekedy robil ako center, tam sme to potom trošku pomenili, lebo boli na nás tlaky. Ale v podstate, aj keď ja som bol ten brániaci, ja som bol často ten, ktorý stále zdvojoval proste. A hlavne s bratom Marianom, Marian bol úžasne agresívny, bol iba vpredu, takže on bol prvý na pukoch, ja som mu vypomáhal. A Stanley vždycky prichádzal z takej tej druhej vlny, z druhého sledu. Keď sme vybojovali puk, jemu sme dali a on mal úžasne vysokú úspešnosť v primieraní gólových šancí. Šťastný ako veľmi mladý hráč vystúpil na hokejový Olymp. Na svetovom šampionáte v roku 1976 v Katoviciach sa už ako 19-ročný stal majstrom sveta. O rok neskôr bol aj pri obhajobe svetového titulu vo Viedni. A proste bol to veľký úspech, ktorý prišiel bez toho, aby ja som si uvedomoval. Proste pre mňa to bola hra, tam iní plakali a nervózni boli mnohí starí hráči. A ja som sa ich pýtal, prečo sú nervózni, však proste to je... A oni na mňa pozerali, že ako to, že ja som menej nervózny. A to boli takí hráči ako Jirko Holík, proste, ktorý bol vtedy legenda. V sezóne 1978-79 dvíhal Peter Šťastný nad hlavu aj pohár, o ktorom márne snívali predchádzajúce generácie hráčov v Bratislave. Slovan ako prvý slovenský tím vyhral Československú ligu. Prvá peťka s bratmi Šťastnými v útoku nastrieľala spolu 117 gólov, viac než polovicu z celkového počtu. Nejakým spôsobom ako športovec je človek každý ambiciózny a túži proste niečo mimoriadne, niečo historické, niečo prvé. A byť prvý slovenský titul pre slovenské mužstvo v rámci československej súťaže bolo zlomenie bariéry, ktoré úžasné množstvo ľudí proste neverilo, nedúfalo. Nám sa to podarilo a bolo to proste vidieť a cítiť. Dnes človek, keď sa pozerá na fotografie alebo na nejaké filmy, proste diváci proste zaplavili klzisko, keď sa to potvrdilo a boli úžasné oslavy, hlavne medzi proste športovými a hokejovými fanúškami. Peter mal v podstate všetko, čo mal mať hokejista na tej najvyššej úrovni. Mal výborné korčľovanie, vedel nahrávať, vedel strieľať, mal perfektné ruky, robil nepredvídané veci, ktoré v podstate, keby sa to dalo natrénovať, tak by to veľa ľudí chcelo urobiť, ale to sa v podstate nedá. To buď máte, alebo nemáte. Peter mi vždy vysvetloval, že on sa pracoval na sebe jednoducho.
on odstraňoval všetky nedostatky. Systematicky odstraňoval, mám zlé buly, mám zlé, ja neviem, brzdy, mám zlé slabú streľbu golfom. On to všetko odstraňoval a ničím nemal žiadnu dominantnú vlastnosť hokejovú. On nebol bombardér, on nemal tvrdú strelu, nejakú rekordnú. On nemal ovečkinovský blafák, alebo on nemal nič výnimočné, hej? Ale všetky činnosti mal na vysokej úrovni. V roku 1980 Peter a Anton Šťastný šokovali hokejovú verejnosť. Počas zájazdu v Rakúsku emigrovali do Kanady. Ich útek zariadilo vedenie klubu Quebec Nordiques, ktoré s bratmi podpísalo exkluzívne zmluvy. Peter hneď v prvej sezóne v NHL pokoril hranicu 100 bodov a získal trofej pre najlepšieho nováčika súťaže. Spočiatku si však veľmi ťažko zvykal na zápasovú záťaž aj tvrdú hru kanadských hráčov. My sme pre nich boli, a to sa rozprávalo aj niekedy aj otvorene, proste zlodeji zamestnaní. Stealer of the jobs, alebo thief, takže steal the jobs, ako kradol zamestnanie, zamestnaneckú príležitosť, na ktorú oni si nejakým spôsobom nárokovali. Mne to nerobilo starosti. Mne úžasne pomohlo, vám poviem pravdu, úžasne pomohlo, že pre mňa to bola iba jednosmerná cesta. Ja som nepoznal cestu naspäť, ja som nemal kam ísť, ja som tam prišiel, ja som to každému hovoril aj otvorene, ja som tam prišiel, aby som bol úspešný. Lebo ja som proste bol otec rodiny, prišiel som tam, nemal som sa kam vrátiť. A myslím, že tá druhá časť prvej sezóny bola úžasne dôležitá, lebo ja som vedel, že šancu mám, že presadím sa, proste poznal som kvalitu úroveň, vedel som, že jednoducho iná možnosť ani nebola, aj som si veril. Ale po tých učeniach, čo som hovoril, až po ten január, to boli niekedy aj vážne pochybnosti, že kam to zajde, ako skončí. Potom bol All-Star zápas, tam ma vybrali a dovtedy som mal také čísla, že som mal asi bod na zápas. Proste skončil by som s 80 bodmi niekde. A potom sme sa rozbehli neuveriteľným spôsobom. Proste sme sa nejako adaptovali, aj psychicky, aj fyzicky. A my sme začali lietať a začal len to tam sypať. Tak aj Stanley skončil s 80 bodmi alebo viac, čo 90 bodov. Ja som mal 109, alebo 107, polamal som všetky rekordy, ktoré tam boli pre nováčikov. Bol to vynikajúci korčula, tvorivý hráč, vysoký. A nie len, že vedel výborne prihrávať, ale vedel aj dávať góly. Takže to jeho presadenie sa potom a ten jeho počty gólov v NHL a jeho štarty v NHL hovoria jednoducho za všetko. Šťastný sa rýchlo stal ikonou klubu. V prvých 6 sezónach vždy prekročil hranicu 100 bodov, klub sa za každým prebojoval do play-off. Po príchode Mariána do Kanady si šťaváci zahrali v jednom útoku aj v Quebecu. Peter odohral za Severanov 10 sezón a jeho číslo 26 na jeho počesť v klube vyradili. Útok sme mali fantastický, to nám každý závidel, proste my sme boli jeden z najtakých vzrušujúcejších mustiev na nás, a každý chodil pozerať, my sme mali jeden z najlepších návštev aj vonku, pretože ten hokej bol otvorený, bol kreatívny, bolo tam množstvo šancí na obidvoch stranách. A to, čo sa hraje dneska, taký hokej, keď sa hraje veľakrát v predĺžení a podobne sa aj 4-4. A toto proste ľudia chcú vidieť a preto Nordic bol veľmi atraktívnym mústvom. Nehovoriac ešte o tom, že ten čas sme tam mali 6, 7, 8 hráčov, čo dali 30 gólov a viac. To dneska také mústvo nenájdete. Dneska máte veľa mústiev, čo ani jeden hráč nedá 30 gólov. Ani jeden. A je taký veľa. Proste ten hokej bol